Predstavte si, ako si každé ráno vychutnávate pohľad z okna na prebúdzajúce sa Košice. Unikátna dispozícia tohto veľkého trojizbového bytu ponúka viaceré možnosti na vytvorenie dokonalého bývania. Byt ponúka 76 m2, vrátane lóžie, kumbálu a pivnice. Veľkou výhodou je skvelá lokalita, vynikajúca občianska vybavenosť a dokonalé výhľady. Tieto výhľady si určite zamilujete a garantujem, že aj vaše návštevy. Som Petra z Realify.